Volám sa Iveta. Od detstva sa cítim užitočne, keď pomáham ľuďom. Starostlivosť o druhých ma naplňa. Pri rozhodovaní, kam na strednú vyhrala škola, kde by sa moje záujmy zmenili na povolanie. Preto som si vybrala štúdium v odbore vychovávateľsko-opatrovateľská činnosť. Učím sa, ako správne opatrovať deti, ošetrovať chorých. Predmety, ktoré mám, sú perfektné pre prax. Biológia, zdravoveda, psychológia, sociálna práca a mnohé iné. Študujem na škole, kde učiteľom môžem dôverovať. S ich pomocou napredujem vo výchove a vzdelávaní, komunikačných zručnostiach. Baví ma trénovať si, ako viesť krúžky. Teším sa na prax v detskom domove. Tam si vyskúšam, čo som sa naučila. Keď vyštudujem, môžem robiť vychovávateľku v školskom klube, asistentku učiteľa, viesť krúžok, alebo sa budem starať o chorých a zraniteľných. Viem, že na všetko budem pripravená. Vybrala som si školu, kde idem za svojím snom. Pomáhať druhým. Vyber si prácu, čo ťa baví. Školu, po ktorej ťa budúcnosť nezaskočí. Stredná odborná škola v Tornali. Čekuj náš web a sociálne siete, tam nájdeš, čo potrebuješ.